Zdravíme všetkých novozámčanov z historickej jazdiarne v Nových Zámkoch. Dnes sa tu nachádza skvelá degustácia vína. Nachádza sa tu vyše 20 vinárstiev a dnes ste mohli skúsiť, aj my sme skúsili, viac než 100 vzoriek, až čo je už dosť veľa, ale najhlavnejšie je to, že tu je príjemná atmosféra, skvelí ľudia, hlavne organizátori a naozaj tí, čo tu dneska nie sú, môžu naozaj že ľutovať. Práve v ruke mám tokajské štvorputňové víno, naozaj že skvelý výber to je, 2018 a tu s kolegom si to veľmi užívame a veríme, že spoza obrazoviek si to aspoň s nami užijete trošku aj vy a naozaj na budúci rok, keď sa to bude konať, kľudne príďte a veríme, že to bude nezabudnutelná udalosť. Na zdravie.